Dobrý deň, zdravím vás z Národného parku Girraween v Queenslande. Chcem sa s vami podeliť o jednoduchý odkaz. Stretávam ľudí, ktorí stále mi hovoria, ešte nie, teraz nemôžem ísť tam, nemôžem toto robiť, hento robiť, lebo šetrím. To je fajn, je skvelé, že šetríte, ale odkladajte si peniaze aj na nejaké darčeky pre seba samých, napríklad ako cestovanie, čo je jedna z mojich hodnôt. Zvážte si, napíšte si, aké sú vaše hodnoty. Napíšte si zoznam hodnôt a podľa toho si odkladajte peniaze, či už je to, jak som spomínal, cestovanie, alebo nejaké hobby, ktoré máte. Odkladajte si peniaze aj na veci, ktoré vám urobia radosť. Nielen potreby, ako je splátka hypotéky a kadejakých pôžičiek, ktoré zbierame za život však. Takže v každom prípade, nech už je to len vo vašej oblasti, nejaké miestne, národné parky, voda, termálne kúpaliska ako teraz vo vašom lete. Tu je teraz zima, takže máme prevrátené ročné obdobia. Takže teraz je čas, aby ste užívali života viac a dopriali si jednoduchých vecí, ktoré vám urobia radosť. Pretože ide tu o zážitky, ide o zážitky so známymi, s blízkymi, s rodinou, ktoré si budeme pamätať, keď príde náš čas, aby sme sa pobrali. Takže nie sú to materiálne veci, ktoré si so sebou vezmeme, vôbec nie, ale sú to zážitky. Takže cestujte, spoznávajte, objavujte miesta, na ktoré ste sa túžili pozrieť ešte povedzme od detstva. Takže snívajte ďalej a určite si zriadte účet, na ktorý si budete odkladať, keď už len pár eur za týždeň, tak za rok, za 3 sa tam nazbierajú zaujímavé peniaze, s ktorými potom si môžete dopriať veci, ale je dobre tieto cesty robiť teraz, pokiaľ je možné. Takže všimol som si jednu vec, že s rokmi pribúda váha ľudí, pribúdajú zdravotné problémy a robte veci teraz, cestujte, spoznávajte, lezte na skaly v rámci bezpečia, pokiaľ ste zdraví a pokiaľ ešte môžete, pokiaľ máte správnu váhu na zdvíhanie nôh a vášho tela. Takže s pozdravom ešte raz a veľa zdravia. Dovidenia.